62 metrov. To nie je len číslo. Je to hĺbka najťažšieho inžinierského diela na hrade Ľupča, vytesaného priamo do tvrdého sopečného brala. Kým hore v komnatách žili kráľovné v prepichu, dole v tme zajaci prerážali skalu storočia. Cieľ bol jasný. Dostať sa na úroveň rieky Hron. Studňa má unikátne prepojenie. Jej dno leží nižšie než samotná rieka pod hradom. Voda sem presakuje cez pukliny ako slzy hory. Hrad však nebol len domovom kráľov. Po roku 1526 tu v chladných celách končili vodcovia baníckych povstaní. Pre nich bola táto diera symbolom beznádeje. Práve väzni si šepkali legendu o tajnej chodbe, ktorá má ústiť v polovici šachty. Únikový tunel popod hradby, ktorý viedol k slobode pri Hrone. Či tunel naozaj existoval, alebo bol len snom odsúdených na smrť, vie len táto skala. Studňa ostáva nemým svedkom utrpenia pod nohami pánov.